Znači, to je po výsadbe alebo po zaštepení skôr tretí rok. Ako vidieť, už krásne ostrové konáre sa vytvorili, ale bohužiaľ sú dosť nízko. Vlastne tak, že môžem do budúcna ich trošku posuniem hore, ale chcel by som už vidieť nejaké to jablčko. Takže asi to ponechám ešte. No, tuto vidieť krásne miesto štepenia. Geniálne. Musím sa pochváliť. Takže na tomto spravím len malé rezy, aby malo nejaké nové výhonky. No. No, toto je môj testovací krásavec. Jablón, aj keď vyzerá dosť o ničom. Vlastne o tomto strome som už spravil pár videí. Vidíte tu miesto štepenia. To miesto štepenia. To bolo za kôru. To kopulácia, za kôru, kopulácia. Je krásne hladko, aj nepoznať rozdiel. No, takže z tohto asi spravím možno tu nejaký terminál. Toto odsaknem preč. Toto asi tiež trošku skrátim. Nekonkurovalo hlavnému. No, toto sa nejak mrví. Neviem, toto by mal byť ruch Golden Delicious, ale nepáči sa mi, jak sa plazí. Toto je rubín. Tento jeden. Toto je asi tiež Golden Delicious. Tento a tieto sú vlastne taký také neznáme odrody z ovocného sadu, ale snáď v ovocnom sade nemali nejaké šupácké odrody, takže uvidíme.